Víte, co to je ten chuj na věci na světě? Ta samka povyleková. Ahojte! Jak to je to? Ty svědci! To si něco hodit! Ja som musel ísť potom na plenej, potom do Kauflandu nakúpiť, potom do mesta som musel ísť. Hej! A co jsi si koupil? Nic. A to je boha. Veľa som tam ani nebol. Hej! A ty si bol? Ja som mal doma hral počítač. A s kým? Sám. A ty si jebo? Nevadí. Ne se nevadí, ty kokot. Na co? Ja som také nehodný. Ja chcem počítač hrať a nechodiť hokej. Hokej čapel! Nechodiť hokej hrať. Prestaň, to je moja vec. No víš čo? Taký kokot. A vám pustím jednu pesničku. Mám jednu pesničku. Akú? Happy